Predstav vám váš tanečný súbor, z ktorej základnej umeleckej školy ste prišli. No, my sme základná umelecká škola Adamante na ulici Železničnej 14 v Obrakuni. A táto škola funguje už 5 rokov. No, venujeme sa modernému tancu, klasickému tancu, ľudovému. Potom máme nepovinné predmety hip-hop, step, írsky tanec a tak ďalej. A boli ste s týmto produktom na nejakých súťažiach aj takisto? S týmto tancom? Ešte nie. A celkovo ako? Ako tento súbor? Áno, hej, už sme boli v Beloch, na Mijave, v Skalici. Tuším, hej. Takže dá sa povedať, že sa tým niečo.